originálna chalupárska rodina. Ja pochádzam z Tadeto, aj keď tu už nežijem 30 rokov a zistil som, že tu viem normálne relaxovať. Moje deti sú tu šťastné a to je pre mňa najviac. A veľké prekvapenie pre Katku. Neuveriteľné, ale v mojej spálni zavládlo teplo. Toto ešte nebolo. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.